Boli sme s Rastikom Piškom v Terchovej na Jánošikových noh. Rasto to svojho času moderoval skoro každé. A vtedy tam bol aj prezident, teda predchádzajúci. Prečo nepoviete, že Gašparovič? Gašparovič, no. Prezident Gašparovič. Meškal. O 8:30 už plný amfiteáter, 10 000 ľudí a prezident nechodil. Zase tí, čo chodíte na takéto festivaly, kde to je tu zárom, tak viete, že tam, keď 2 hodiny chodíte po takom festivale, už máte, ako sa hovorí, dosť nakúpené. A na tom Rastovi to už aj bolo tak vidieť, lebo oni to snímali na veľké plátno. A meškal prezident 5 minút, 10 minút a tých 10 000 ľudí začalo pískať. Tak Rasto ako moderátor prišiel na pódium a hovorí: vážení diváci, no zbytočne pískate, lebo pán prezident tu ešte nie je. Stačí, keď budete pískať, keď príde. A on to vážne povedal, počúvajte, to bol taký uragán, keď prišiel potom ten Gašparovič, takže ich doslova vyzval.